Príjemný dobrý deň, tak máme tu opäť e, naš, naše pozbudenie. Dnes budeme hovoriť zo Žalmu 33, Márek 16. kapitola a 3. Možišova 25 až 26. Takže Žalm 33, hneď začnem tak, ako hovorí. Plesajte spravodlivý. Plesajte znamená radujte sa spravodlivý. Takže vy, ktorí ste spravodliví, aj dnes môžete začať deň, alebo teda priebeh dňa, môžete mať radosný, lebo ste spravodliví v hospodinovi. Lebo potom je napísané, úprimným sluší chvála. Preto keď sme úprimní a keď chválime Boha, tak nám to pristane, a robí nás to dokonca aj krajším. Takže ak ste sa ráno zobudili možno takým tým nie moc, moc dobrým spôsobom, môžem vás pozbudiť práve týmto žalmom, pretože tu je napísané, že sa máme radovať a že máme chváliť Boha. A keď budeme chváliť Boha, tak to bude pekným na našom živote, bude to pekné a bude to pozbudením aj pre nás. A potom je ďalej napísané, oslavujte hospodina na citare a na harfe o desiatých strunách, spievajte mu žalmy, spievajte mu novú pieseň, huďte dobre s radostným pokrikovaním. Takže máme radostne pokrikovať až takým tým nadšeným, ako keby sme niekoho oslavovali, keby sme oslavovali niekoho narodeniny, tak sa budeme tešiť a radovať. A takto máme každý jeden deň a môžeme každý jeden deň oslavovať hospodina, lebo on je hodný vziať všetku chválu a všetku čest. Lebo slovo hospodinové je priame a Každé jeho dielo je stále. Miluje spravodlivosť a súd a zem je plná milosti hospodinovej. Takže keď my milujeme spravodlivosť a súd, Boh nás obklopí svojou milosťou a svojim zlutovaním. Takže buďme radosní a radujme sa, lebo Boh je s nami. A pome na Marka 16. kapitolu. Je to veľmi známa pasáž a tu by som rád vyzdvihol úplný základ. A síce, že Ježiš Kristus vstal z mŕtvych, že hrob je prázdny. A je tu aj napísané v 4. verši, a keď pozreli, videli, že kamen je odvalený. Kamen z hrobu bol odvalený a potom následne je napísané, nelakajte sa, hľadáte Ježiša z Nazaretu? toho ukrižovaného, toho obetovaného vstal nie ho tu. To hovoria anieli, ktorí tam boli prítomní. A preto aj dnes to platí, stále platí toto slovo, že Ježiš nie je v hrobe, že Ježiš nie je mŕtvý, ale že je živý, že žije, je hore, po nebeských oblastiach, je hore v nebi a po pravici svojho otca sedí tam, je výťazom a preto my môžeme ísť a môžeme ísť v jeho mene a zaujať zem. A predsa prečítam pasáž, ktorá platí pre každého kresťana, pre každého veriaceho. V 15. verši je napísané a povedal im, idte po celom svete a kažte evanelium každému stvoreniu. Ten, kto uverí a pokrstí sa, bude spasený. A kto neuverí, bude odsudený. A uverivších budú sprevádzať tieto znamenia. V mojom mene budú vyháňať démonov, budú hovoriť novými jazykmi, hadov budú brať a keby vypili niečo smrtonosné, neuškodí im, na chorých budú skladať ruky a budú sa mať dobre. A tak pán Ježiš, keď dohovoril s nimi, vzatý bol hore do neba, sadol si po pravici Božej. A oni vyšli a kázali všade a pán spolúčinkoval a potvrdzoval slovo tým, že ho sprevádzali divy. Amen. A chceme mať vzrušujúci život, pome do tejto práce, pomez získavať stratené duše. Dobre, a teraz pomena na 3. Môžišov 25-26. Tu by som vyzdvihol práve rok plesania, o ktorom sa tu hovorí. V 10. verši 25. kapitoly je napísané a posvetíte rok 50 rokov a vyhlásite slobodu v zemi všetkým jej obyvateľom. Čo to je? Je to, je to čas, kedy uh, všetci tí, ktorí boli v zajatí, mali byť, mali byť vyslobodení. A toto slovo sa u nás naplnilo v novom zákone, vtedy, keď Ježiš vstúpil do synagógy, zobral uh, knihu Izajáša otvoril ju na 61. kapitole a tam prečítal to povestné Duch pánov je nado mnou a vyhlásil rok pánov, príjemný to je ten rok slobody, ktorý platí až dodnes. A toto je skvelé si o tom prečítať, čo si v starom zákone, ale pamätať treba na to, že, že sa to naplnilo na Ježišovi Kristovi a dnes je to všetko platné. A možno ešte jednu vec by som rád vyzdvihol v 26. kapitole v 3. verši je napísané. A keď budete chodiť v mojich ustanoveniach a budete ostriehať moje prikázania a budete ich činiť, dávam váš dáž v ich čas a tak ďalej a tak ďalej. Keď budeme konať podľa toho, čo Boh hovorí, budeme nadmieru požehnaní, pretože Boh otvorí nebeské prieduchy a požehná a dá nám hojnosť všetkého dobrého. A veľmi skvelé zaslúbenie je v 12. verši a budem sa prechádzať medzi vami a budem vám Bohom a vy mi budete ľudom, ja a hospodín som váš Boh. Amen. Takže toto je zaslúbenie, ktoré keď, keď to príjmeme, keď uveríme a keď budeme chodiť v Božích ustanoveniach, toto sa naplní na našom živote. Takže poďme tak, žijme tak a budeme mať víťazný život. Pekný deň.